Ahojte, volám sa Veronika Malčeková, mám 18 rokov a momentálne študujem na konzervatóriu v Bratislave 4. ročník hudobno-dramatický odbor. Na základnej umeleckej škole som študovala od roku 2014 až po rok 2022. Základná umelecká škola mi dala naozaj veľa. V podstate len vďaka nej som zistila, že herectvo je naozaj to, čo chcem ďalej v živote robiť. A taktiež som tu získala veľmi veľa nových priateľov, veľa zážitkov a samozrejme veľa nových skúseností, ktoré vlastne využívam aj dodnes. Navštevovala som literárno-dramatický odbor, ktorý ma učil Peťo Kamenský a jemu by som chcela veľmi poďakovať za to, že len vďaka nemu som vlastne odišla do tej Bratislavy a nikdy vlastne nezabudnem na jeho slova, ako mi povedal, že pokiaľ naozaj chcem pokračovať v štúdiu herectva, tak musím odísť do Bratislavy. Ďalej by som chcela poďakovať mojej učiteľke Dobijášovej, ktorá ma učila spev, za jej trpezlivosť, pretože sme sa spolu naozaj veľmi dlho pasovali v speve, ale nakoniec sme to teda úspešne zvládli. A taktiež by som chcela poďakovať pánovi učiteľovi Botošovi za jeho ľudskosť a bol by dnes veľmi prekvapený, keby videl, aká je dnes vlastne zo mňa klaviristka. Tak v prvom rade sa mi určite vynoria všetky tie predstavenia, ktoré sme spolu za posledné roky odohrali, či už to boli činoherné alebo muzikálové. A taktiež v neposlednom rade sú to určite spoločné zážitky, ktoré mám vlastne z festivalov, či už to bolo Poľsko alebo Liptovský Mikuláš, kde som teda sa spoznala aj s organizátorom Miroslavom Kaspříkom, ktorý vlastne organizoval festival PAN. A dodnes sa s ním vlastne stretávam aj na konzervatóriu. Tak v prvom rade by som chcela Zuške popriať v ďalších rokoch veľa nových talentovaných detí, pretože v tej Zuške si naozaj každý nájde niečo pre seba a nájde tam aj kúsok seba. A taktiež veľa nových projektov do budúcna, pretože to robíte naozaj dobre a robte to ďalej. Lebo tie projekty sú naozaj krásne a ja sa vždy veľmi rada prídem pozrieť na niečo nové. A na záver by som tak chcela asi iba povedať, podporujte to umenie, podporujte hlavne tie deti, pretože pre tie deti je to veľmi dôležité, aby videli od vás ten záujem a tú podporu. A úplne na záver by som sa možno len chcela prihovoriť k tým deťom a povedať vám, že milujte to umenie v sebe, nie seba v umení.